InfoWars. Tomorrow's news today. COVID je kľúčový, lebo toto je to, čo presviedča ľudí prijať, legitimizovať totálny biometrický dozor. Ak chceme zastaviť túto epidémiu, nepotrebujeme len ľudí monitorovať, potrebujeme monitorovať to, čo sa deje pod kožou. To, čo sme videli doteraz je, že korporácie a vlády zbierajú údaje o tom, kam ideme, s kým sa stretávame, aké filmy pozeráme. Ďalšia fáza je, že dozor ide pod našu pokožku. Masové systémy dozoru, zavedené dokonca aj v demokratických krajinách, ktoré ich predtým odmietali, a tiež vidíme zmenu v povahe dozoru. Predtým bol dozor hlavne nad pokožkou. Teraz ide pod pokožku. Vlády už nechcú vedieť len kam ideme a s kým sa stretávame. Nadovšetko chcú vedieť, čo sa deje pod našou pokožkou. Aká je naša telesná teplota, aký je náš krvný tlak, aký je náš zdravotný stav. Teraz ľudia rozvíjajú dokonca ešte väčšie schopnosti, než kedykoľvek predtým. Skutočne získávajú božské schopnosti tvorenia a ničenia. My naozaj vylepšujeme ľudí na bohov. Získavame napríklad schopnosť prestavať život. Viete, celá tá predstava, že ľudia majú túto dušu alebo ducha, že môžu mať slobodnú vôľu a nikto nevie, čo sa deje v mojom vnútri, takže čokoľvek si vyberiem, buď vo voľbách alebo v supermarkete, toto je moja slobodná vôľa, tomu je koniec. My ľudia by sme si mali zvyknúť na myšlienku, že už viac nie sme tajomné duše. Teraz sme hacknuteľné zvieratá. Všetky tieto príbehy o tom, ako Ježiš vstal z mŕtvych a že je Božím synom, toto sú falošné správy. Takže dnes večer vám chcem rozprávať o budúcnosti nášho druhu a skutočne o budúcnosti života. My sme pravdepodobne jedna z posledných generácií Homo sapiens. Za storočie alebo dve bude Zem ovládaná entitami, ktoré sa od nás líšia viac, než my sa líšime od neandertálcov alebo od šimpanzov. Lebo v budúcich generáciách sa naučíme, ako zostrojiť telá a mozgy a mysle. Toto budú hlavné výrobky ekonomiky. Ekonomiky 21. storočia. Nie textil a dopravné prostriedky a zbrane, ale telá a mozgy a mysle. A potom veľká politická a ekonomická otázka 21. storočia bude, na čo potrebujeme ľudí? Alebo prinajmenšom, na čo potrebujeme toľko veľa ľudí? Máte v knihe odpoveď? Najlepší odhad, ktorý v súčasnosti máme, je držať ich šťastných s drogami a počítačovými hrami. Keď hovoria, že toto sú na nič hodní ľudia, nie je to z pohľadu matky, manželky, syna. Vždy bolo veľmi ťažké byť zodpovedný za tvoj osud. To, čo je jedinečné teraz je, že už nie je veľkým nebezpečenstvom vykorisťovanie, ale zbytočnosť. Predtým, v dejinách, ak ste boli na zlej strane dejín, ak ste nerozumeli tomu, čo sa deje, prestali ste byť konkurencieschopní, skončili ste ako akýsi druh sluhu. Alebo manuálneho pracovníka zneužívaného ľuďmi, ktorí rozumeli a mali moc. Teraz, keď zostanete pozadu, čelíte niečomu ešte oveľa horšiemu, čo je, že budete úplne zbytoční. Nebudú vás už potrebovať ani ako sluhu alebo otroka. Technológia na jednej strane umožní začať vylepšovať a aktualizovať človeka a na druhej strane, hlavne s nástupom umelej inteligencie, urobí ľudí viac a viac ekonomicky nepotrebnými, zbytočnými. A preto tiež politicky bezmocnými. A svet, rôzne časti ľudstva, môžu mať rôznu budúcnosť. A možno uvidíme proces akéhosi delenia druhov. My sa v skutočnosti nepoznáme. Aby som dal príklad. Keď som mal 21 rokov, konečne som si uvedomil, že som bol gay. Potom, ako som žil niekoľko rokov v popieraní. A toto nie je výnimočné. Mnoho gay chlapov žijú v popieraní mnoho rokov. Oni nevedia niečo veľmi dôležité o sebe samých. Teraz si predstavte situáciu za 10 alebo 20 rokov, keď bude algoritmus schopný povedať akémukoľvek tínedžerovi presne, kde on alebo ona je v gay heterospektre. A dokonca aj aký tvárny je tento postoj.
Ale v oveľa širšej a hĺbšej perspektíve si myslím, že to naozaj vymodeluje budúcnosť ľudstva a budúcnosť života samotného. Lebo nové technológie čoskoro dajú niektorým korporáciám a vládam schopnosť hacknúť ľudské bytosti. Hovorí sa veľa o hackovaní počítačov, telefónov, e-mailov, bankových účtov, ale naozaj veľká vec je hackovanie ľudských bytostí. Aby ste hackol ľudskú bytosť, potrebujete veľa poznatkov z biológie, veľkú výpočtovú kapacitu a hlavne veľa údajov. Ak máte o mne dosť údajov a dostatočné výpočtové schopnosti a biologické poznanie, môžete hacknúť moje telo, môj mozog, môj život. Môžete dosiahnuť bod, keď ma budete poznať lepšie, než sa poznám sám. A keď raz dosiahnete ten bod a sme k tomu bodu už veľmi blízko, potom demokracia, voľný obchod a vlastne všetky politické systémy a tiež totalitné režimy, nemáme poňatie, čo sa stane, keď raz prejdeme za tento bod. OK, takže vy neveríte v Boha? Viete, slová sú problematické. Sú dva druhy bohov vo svete. A ľudia si ich zvyknú mýliť. Je jeden boh, tajomný boh, o ktorom nevieme nič. Hlavná charakteristika tohoto boha je, že je záhadný. A ľudia nemôžu rozumieť a nevedia o tomto bohu nič povedať. A potom je tu úplne opačný druh boha. Konkrétny boh, dávajúci zákony. A o tomto bohu vieme až priveľa. Keď sa ľudí spýtaš na Boha, povedia, je to veľký majster, je to veľké tajomstvo, nevieme a veda nevie vysvetliť to, či tamto, OK? A nejako si potom zamenia bohov. A potom kvôli tomuto by si mali ženy dať na hlavu klobúk a dvaja muži by nemali mať spolu sex. A ty by si mal voliť túto stranu alebo tamtú stranu. A toto je nebezpečný trik. A toto je boh, v ktorého ja neverím. Ak tu je sila zodpovedná za veľké tajomstvo života a vesmír a čierne diery a galaxie, nemyslím si, že mu naozaj záleží na tom, ako sa ženy obliekajú. Údaje by mohli umožniť ľudským elitám robiť ešte niečo radikálnejšie, než len vybudovať digitálne diktatúry. Hackovaním organizmov môžu elity získať moc, znovu navrhnúť budúcnosť života samotného. Lebo keď raz môžeš niečo hacknúť, zvyčajne to môžeš aj zostrojiť. A ak sa nám naozaj podarí hackovať a navrhovať život, to nebude len najväčšia revolúcia v histórii ľudstva. Toto bude najväčšia revolúcia v biológii od samotného počiatku života pred 4 miliardami rokov. Veda nahrádza evolúciu prirodzeným výberom, evolúciou inteligentným dizajnom. Nie inteligentným dizajnom nejakého boha nad oblakmi, ale naším inteligentným dizajnom. A inteligentným dizajnom našich oblakov, cloudov, IBM Cloud, Microsoft Cloud. Toto sú nové hnacie sily evolúcie.